Správy televízie Severka. Slovenská obchodná a priemyselná komora Žilina spoločne s kanadským veľvyslanectvom pripravujú workshop s názvom CETA – Dohoda o voľnom obchode medzi Európskou úniou a Kanadou. Začne 20. apríla o 14. hodine v priestoroch Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory na Hálkovej ulici v Žiline. Cieľom workshopu je poskytnúť informácie o komplexnej hospodárskej a obchodnej dohode medzi Európskou úniou a Kanadou, ktorá upravuje podmienky voľného obchodu a získanie aktuálnych informácií o podmienkach obchodovania a investovania v Kanade. Na diskusii sa zúčastnia napríklad aj zástupcovia kanadského veľvyslanectva, obchodný radca či generálny riaditeľ sekcie zahranično-obchodnej politiky a európskych záležitostí Ministerstva hospodárstva. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.